Anit Beauty Live-a, ja sam Anit. A pa često to kaže. Ahojte všetci, vítam vás na mojom kanáli Anit Beauty Live-a, ja som Anit a po dlhšej dobe tu mám pre vás opäť líčiaci tutoriálik. Chcela som si vyskúšať líčenie očí spôsobom Cut Crease a takto to dopadlo. Ja budem skúsim niečo výraznejšie. Tentokrát som použila zlatisto-hnedé otinie, zlatú... Tentokrát som použila zlaté trblietky, od nich sa by mi vytvorili ten predel, plus som to doplnila maličko modrou a s červenými perami, no prečo nie? Tak poďte na video.